len by ste zatúžili po šatách šitých. Čo robíš, Cica? Nie je problém, ich cena vás však ide od 80 000 vyššie. Sú totiž z hodvábu a... Čo chceš, nakopať do nej? Jednu dobrú krajstierku, ktorá by ušila tie šaty a potom by sa dali na to namalovať. Rôzne motívy a rôzne vzory. A pri výbere svadobnej obrúčky môžete povoliť úzdu svojej fantázii. Obrúčka zo zlata už nie je in. Trendy v dnešní doby sú väčšinou... Cica. Oltáru sa môžete aj v takejto limuzíne. Jednejšie formových televízorov, 2 bary a dostatočný priestor pre vaše objemné šaty. Preto je Eva Baríová. 0907 670. Cica. Cica. Čo robíš? Čo robíš? Čo robíš? Veď nám tam vyhrabeš dieru. Cica. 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 Tigernátor. Cica. Cica. Blížením, plazením vpred. Cica. Cica. Cica, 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 cica. Šialené.